Ideme na Web3, aby sme vytvorili peňaženku. Dobre, tu, tí, ktorí ešte nemáte žiadnu peňaženku, kliknite na tlačidlo vytvoriť a počkajte, kým sa nasledujúce kroky v časti overenia bezpečnosti dokončia na 100%. Nemôžeme to nahrávať, ale je to veľmi jednoduché. Stačí len overovať. Dobre, teraz prejdeme do časti overenia, kde musíme kliknúť na potvrdiť a overiť a už nás to zavedie k vytvoreniu QR kódu. Je veľmi dôležité, aby ste QR kód nezdieľali s nikým. Už máme peňaženku Web3. Prvý krok, ktorý potrebujeme, je ísť na Web3. Binance. Aby sme sa tam dostali, musíme ísť sem do peňaženky. Tu máme prehľad burzy Binance. Všetci, ktorí máte aplikáciu, by ste ju mali dobre poznať. Ak sa pozriete hore, kde je napísané vymeniť, vedľa toho klikneme na Web3 a dostaneme sa do decentralizovanej peňaženky Binance. Ako vidíte, mám tu nejaké BNB, ale ak klikneme na BNB, uvidíte, že dole je napísané pridať prostriedky do peňaženky Web3 jedným kliknutím. Najjednoduchší spôsob je preniesť to odtiaľto. Ak to máte v peňaženke export, kliknite tam a vidíte to tu. Preneste BNB, ktoré potrebujete, alebo čokoľvek, čo chcete kúpiť. Kliknite na preniesť a okamžite budete mať tu zostatok, ktorý potrebujete. Dobre, vrátime sa späť a keď budeme mať BNB prenesené, ďalší krok je pridať token Bitcoin. Na to musíme ísť dolu a kliknúť na spravovať tokeny. Keď klikneme na spravovať tokeny, uvidíme sériu predvolených tokenov. Ideme hore do pravej časti, klikneme na spravovať a tu vidíte, že je napísané importovať token. Na prvej sieti musíme zadať adresu kontraktu a už to bude hotové. Klikneme na vybrať sieť a vyberieme BNB Smart Chain. A teraz, aby sme videli adresu kontraktu, ideme na oficiálnu stránku Bitcoinu. Hotovo. A tu ideme trochu dole. Uvidíte, že je tam napísané kontrakt Bitcoin. Ak klikneme na kontrakt, Bitcoin nás zavedie na stránku BST Scan, kde je kontrakt. Dobre, ak zídeme trošku nižšie, vidíte tu, že je kontrakt 0x52. Dobre, klikneme na kopírovať. Dobre. A takto sa vraciame späť. Peňaženky Binance, kde je napísaná adresa kontraktu, klikneme na vložiť. Keď to vložíme, vidíte, už sa zobrazuje Bitcoin. Dobre, už sa zobrazuje symbol a token. Klikneme na importovať token, už bol pridaný. Ako náhle bol token pridaný, vrátime sa späť, na predchádzajúcu obrazovku a tu, ak zídeme trošku nižšie, môžete vidieť, že tu napísané, že token bol úspešne pridaný. Aktivujeme Bitcoin. Vrátime sa späť. A už uvidíte, že sa to tu zobrazuje. A keď už máme Bitcoin tu vlastne dobre, tak tu dole v menu musíme ísť do sekcie objavovania. Prichádzame sem do sekcie objavovania, uvidíte, že toto je na to, aby ste išli do peňaženky GUAP. Je dôležité, aby ste v tomto kroku, aj keď sa tu zobrazí história, ja sa tu zobrazím. Dobre, dajte. Liep. Pancake. Chováva správu priamo. Je veľmi dôležité, aby ste to napísali, je to celé a keď to potvrdíme, musíte si dať pozor, aby adresa tu na Pancake bola správna. Adresa je správna, ak ste z akéhokoľvek dôvodu už raz videli takýto list. Chlieb, ktorý si necháva, je podvodný. Dobre, to je dôležité, aby nevyťahovali peňaženky. A ja som to urobil, takže potom, čo som to povedal, tu vidíte, že v menu dole je napísané Trade. Dobre, tu klikneme na Trade. Dobre, ako vidíte, sme tu na hlavná stránka Swap.
Prvý krok, ktorý musíme urobiť predtým, ako začneme, je kliknúť sem na Connect. Ideme pracovať, kde máme peňaženku, už ju máme s týmto, vidíte, že tu je ikona peňaženky a je pripojená, vychádzajú minimálne zostatok BNB. Tu hore je token, ktorým chceme platiť a dole je token, ktorý chceme kúpiť. Ideme sem na Cake a znova vložíme zmluvu Bitcoinu a už vidíte, že sa tu objaví, aby sme importovali, preto klikneme, už sa to objaví tu dole, nasledujúci krok. Je tiež dôležité, aby ste nedali maximum, čo máte. Ďalší krok je pridať sem množstvo, ktoré chceme zaplatiť za nákup Picos. V tomto prípade dám 75%, ale vy môžete zadať množstvo, ktoré chcete. Je dôležité, aby ste nedali maximum, pretože ak dáte maximum, pravdepodobne zostanete bez. NB. Aby ste zaplatili za plyn budúcich transakcií, je vždy odporúčané nechať $1, alebo $1,5 v BNB, aby ste nemali problémy zajtra s platením za plyn. Dobre, takže tu už máme, že s $7 a 43 centami nedostanete 24 bitcoinov, aby ste nemali problémy zajtra s platením za plyn. Dobre, takže tu už máme, že s $7 a 43 centami nedostanete 24 bitcoinov. Ďalší dôležitý krok je tu TipPay. Musíte to zmeniť a nastaviť na 5%. Je veľmi dôležité, pretože budem vedieť, že má poplatok. A ak to necháme na 0,5, neschváli nám to transakciu, takže to necháme na 5% a klikneme na Swap. Tu už vidíme trasu, ktorou pôjde a všetko v množstve, ktoré nám to dá. Dáme a potvrdíme Swap, tu sa žiada autorizácia. V tomto prípade mám odtlačok prsta, ale ak je to PIN, kliknite. Už máme transakciu vykonanú.